Ahojte, vitajte na YouTube kanáli Biotech USA. Moje meno je Timea Trajtelová a v tomto videu si predstavíme potraviny, ktoré napomáhajú spaľovaniu tukov. Ak vás podobné témy zaujímajú, nezabudnite nám dať odber a zapnúť si notifikácie. Jedným z pilierov dobrého zdravia je zdravé telo, na ktoré má vplyv výživa, metabolizmus a cvičenie. V prípade nadváhy si hneď začíname prezerať všetky druhy jedálničkov na chudnutie v nádeji na rýchly úbytok hmotnosti. No zle zvolená strava môže z dlhodobého hľadiska dokonca spomaliť váš metabolizmus, čo vedie k ešte väčšiemu ukladaniu tukov. Aby ste si postavu ľahko udržali alebo schudli, stojí za to zrýchliť metabolizmus, ktorého dôležitou časťou je cvičenie a výber potravín, ktoré konzumujete. Ako funguje metabolizmus? Metabolizmus je vnútorný proces, ktorým telo spaľuje energiu a kalórie. Funguje 24 hodín denne, aj keď odpočívate alebo spíte. Vaše telo neustále trávi, transportuje živiny, kyslík do vašich buniek, udržuje cirkuláciu, opravuje bunky a tak ďalej. Ľudia majú rôznu rýchlosť metabolizmu, ktorá je ovplyvnená genetikou, stavbou tela, vekom, ale aj tým, kde najviac priberáme. Často môžete od ľudí počuť: mám pomalý metabolizmus, už neviem, čo mám robiť, snažím sa a jem zdravé jedlo, veľa cvičím, ale aj tak stále priberám. V tomto prípade je priberanie pravdepodobne naozaj spôsobené pomalým metabolizmom a vždy sa dajú urobiť zmeny, ktoré chudnutie naštartujú. V ojedinelých prípadoch môže chudnutie komplikovať aj nejaké metabolické ochorenie, ktoré spomaluje metabolizmus. V takýchto prípadoch je ťažké aj samotné odburávanie tukov. My sa však budeme sústrediť na to, ako zrýchliť svoj metabolizmus v prípade, že nemáme žiadne zdravotné komplikácie. Ako môžem pomôcť pomalému metabolizmu? Existujú faktory, ktoré ovplyvňujú výdaj kalórií v tele a trochu plánovania ich môže začleniť do svojho programu zdravého životného štýlu. Jedným z najčastejších problémov je príliš nízky príjem kalórií, ktorý spôsobuje, že telo prejde do režimu hladovania a začne si ukladať kalórie v podobe tukov na ďalšie obdobie, kedy sa snaží prežiť a zaistiť základné funkcie organizmu. Aby ste tomu zabránili, je dôležité, aby ste natrvalo neznižovali príjem kalórií pod úroveň bazálneho metabolizmu. Na metabolizmus môže negatívne vplývať aj sedavý spôsob života, nedostatok pohybu, zlá kvalita spánku alebo jeho nedostatok. Niekoľko štúdí skúmalo účinky nedostatočného spánku a zistilo, že môže zvýšiť pravdepodobnosť priberania. Čo ešte môžete urobiť pre zrýchlenie metabolizmu? Veľa pohybu. Každá fyzická aktivita vyžaduje kalórie. Čím aktívnejší ste, tým máte rýchlejší metabolizmus. Druhy potravín na spaľovanie tukov. Existuje niekoľko potravín, ktoré vám v správnom množstve dopomôžu k zdravému chudnutiu. Orechy. Vlašské orechy, rovnako ako iné olejnaté semená, sú veľmi výživné. Nielenže obsahujú dobré tuky, ale majú aj vysoký obsah bielkovín. Okrem toho, že napomáhajú strebávaniu vitamínov v rozpustných tukoch, tuky v nich predĺžujú aj pocit sítosti, vďaka čomu sú orechy výborným prostriedkom proti hladu. Pokojne zjedzte 5 až 10 kúskov, buď denne s raňajkami, na desiatu, alebo si ich pridajte do šalátu. Ryby. Ryby sú známou zdravou potravinou obsahujúcou esenciálne omega-3 mastné kyseliny. Mastné ryby ako losos, sleď, makrela, sardinky majú obzvlášť vysoký obsah mastných kyselín s dlhým reťazcom. Ryby sú výborným zdrojom bielkovín a mali by ste ich zaraďovať do svojho jedálnička 3-krát týždenne. Omega-3 znižujú riziko srdcových ochorení a majú protizápalové účinky. Na ich doplnenie môžete využiť napríklad omega-3 od Biotech USA. Jogurt. Jogurt je výborným zdrojom bielkovín, draslíka a vápnika, preto sa oplatí zaradiť jednu porciu do svojho denného jedálnička. Výskum ukázal, že plnotučný grécky jogurt obsahuje aj konjugovanú kyselinu linolovú, ktorá môže pomôcť obézným ľuďom schudnúť. Toto sa v nízkotučných jogurtoch nenachádza. Doterajšie štúdie ukazujú, že mliečne výrobky s vysokým obsahom bielkovín pomáhajú pri chudnutí tým, že chránia svaly počas diety.
Proteín v jogurtoch pochádza z ľahšie stráviteľného srvátkového proteínu a kazeínu. Jogurty alebo kefír s vysokým obsahom probiotík pomáhajú udržiavať zdravú črevnú flóru. Škorica. Škorica je všeobecne známa kvôli svojej jedinečnej vôni. Je za ňu zodpovedná látka cinamaldehyd, ktorá má na svedomí aj prevažnú väčšinu jej blahodárnych účinkov. Škorica znižuje hladinu cukru v krvi, má antibakteriálne, protizápalové a antioxidačné účinky, zahrieva a prečisťuje organizmus, zlepšuje imunitu, podporuje trávenie a pomáha aj pri chudnutí. Čili papričky. Pálivé koreniny ako kajenské korenie, čili papričky alebo zázvor sú neoddeliteľnou súčasťou orientálnej kuchyne a sú veľmi často považované za potraviny znižujúce brušný tuk. Čili papričky obsahujú látku tzv. Kapsaicín, ktorá môže byť prospešná pri chudnutí, spaľovaní tukov, zrýchlení metabolizmu a potlačení chuti do jedla. Jedna štúdia zistila, že keď sa príjem kalórií znížil o 20%, kapsaicín pôsobil proti spomaleniu metabolizmu, ku ktorému zvyčajne dochádza pri zníženom príjme kalórií. Ich vysoký obsah antioxidantov tiež pomáha udržiavať zdravie. Samozrejme, netreba to s koreninami a potravinami so štiplavou účinnou látkou preháňať, pretože ju citlivejší žalúdok zle znáša. Odporúča sa použiť malé množstvo ostrého korenia niekoľkokrát týždenne. Káva. Káva je jedným z najobľúbenejších nápojov na svete. Je to lahodný zdroj kofeínu, ktorý je prospešný pre fyzickú a duševnú výkonnosť. Zrýchli váš metabolizmus o 5 až 10% a môže vám pomôcť pri spaľovaní tukov. Záleží však na tom, akú kávu pijete, pretože špeciálna káva so šľahačkou a sirupom vám pri chudnutí určite nepomôže. Každopádne pozor, pretože kofeín vo veľkom množstve spôsobuje úzkosť a nespavosť. Preto je odporúčaný maximálny denný príjem medzi 100 až 400 mg. 600 mg a viac sa považuje za predávkovanie. Srvátkový proteín. Zvýšený príjem bielkovín v dietách pomáha vo viacerých smeroch. Proteín sa trávi pomalšie, takže vás zasíti na dlhšie a tiež pomáha zachovať svalovú hmotu, keď znižujete príjem kalórií, aby ste schudli. Svalová hmota vám nielenže dodá pevnejšiu postavu, ale tiež spotrebuje viac energie ako tuková hmota, čo pomáha udržať rýchly metabolizmus. Začlenenie proteínových koktejlov bez pridaného cukru do vášho jedálnička pomáha zabezpečiť denný príjem bielkovín a môže dokonca kompenzovať vašu chuť na sladké. Kvalitu proteínu je možné merať biologickou hodnotou BV, ktorá udáva využitie daného proteínu. Vajcia majú hodnotu BV100, srvátkový proteín má najvyššiu hodnotu 104, čo z neho robí vynikajúcu voľbu na doplnenie bielkovín, ak netrpíte intoleranciou na mliečne výrobky. Začlenenie týchto potravín do vašej stravy je veľmi jednoduchý spôsob, ako telu dopriať potrebné živiny z kvalitných potravín. Dôležitú úlohu však zohráva už aj niekoľkokrát spomínané cvičenie. Ak máte akékoľvek otázky týkajúce sa obsahu v tomto videu, kontaktujte našich odborníkov. Ak máte pocit, že to nezvládnete sami, zapojte sa do nášho lifestyle programu, kde dostanete zdarma dietný plán a cvičebný plán prispôsobený vašim cieľom a schopnostiam. To je odo mňa v tomto videu všetko. Nezabudnite nám dať odber, like na video a vidíme sa na budúce. Ahojte! Biotech USA, the feeling of success.